Ahojte, ahojte ľudia, vítajte u môjho nového videa. A dneska sme tu sami na serveri, hej, jak môžete vidieť, lebo teraz nedávno Lojroblos odišiel do mesta a ja tu natáčam ďalšie video, ale tentokrát sám. Ale nebojte sa, nič také nebude, možno, ale nie. Viete, že proste určite niečo budem robiť, ale on to akurát neuvidí až potom pri strihaní videa. Takže môžeme ísť na to. No, v minulom videu sme si robili domy. Takže ja si svoj dom ešte chcem tak trochu doladiť. Myslím ako minimálne tak. Ale no tak. Chcem si akurát tak ešte akurát dorobiť podlahu. Aspoň minimálne na tom spodku. Lebo na spodku podlahu nemám brikovú. Tak som sa minimálne rozhodol, že tu musím dať aj to biele drevo. Myslím, no, brezové drevo. Takže... Ďakujem, fakt. Musím ísť ďalej od toho. Výborne. A ten spodok to tak trochu oživí. No, ľudia. Dneska budeme robiť tak trochu aj tajomnú vec. A toto tu nechám, toto sa mi fakt nechce robiť. Ale dneska by som sa zameral na inú vec. A jakú vec, keď sa ma pýtate, tak dneska by som sa chcel zamerať na toto tu. Čo on o tom ešte nevie, lebo celý spodok som mu presťahoval a akurát sa odpovedal do servera. No a ja si zatiaľ tak trochu povyhazujem veci. A môžem ísť tam. Počkať, toto je moje. Ako toto ešte fakt nie je dokončené, ale vyzerá to trošku hnusne. Čo vám poviem. No. A ideme kopať. Ideme z tohto tu urobiť niečo krajšie. Než to bolo predtým. To bol jeho príbytok. A ak ste počuli, čo som povedal, bol. Takže už není. A nebojte sa, není to naschvál, nič nerobím. Ale... tu mesto tohto tu príbytku bude niečo iné. A možno viete, čo to bude, keď som to už tak trochu ukázoval na začiatku tohto videa, keď som dával niečo do česky, takže bude tu Enchant Room. A ja toto trošku tak vyšmrcím, vyničím. Ale... no. Tak... no, neviem jak vy ľudia, ale ja si myslím, že to vyzerá celkom dobre. Ale ideme sa asi vyspať. Tu mám takú trošku, tu mám posteľ, kde mám posteľ? Tu mám posteľ. Op. Ideme spinkať. Sleep right now. Takže hneď kamo, ak sa zobudím, tam tak vidím to prázdne miesto. Leží, no tak ja si zoberiem toto mi bude treba, toto bude netreba, toto bude treba a nejaké to drevo určite, stombriky, neviem čo všetko mi bude treba na stavbu, absolútne neviem, ale základ máme. No, neviem jak vy ľudia, ale aby som tu nejako chcel niečo zakombinovať na, hej, to vyzerá divne. Napríklad toto nejak takto zakombinované to tu mať. A ja by som kľudne mohol ako aj začať. Tak. No. Ja toto tu dám. A takto. Ako vyzerá to? Podľa mňa trošku solidne namazať. Nie, tamto som pokašľal. A tu bude tak. Výborne. Náš solidne nám... a ešte to vyššie spravíme, lebo ako tie 3 bloky to už, mne to príde jak automaticky spravené, takže ja by som... keby som nemusel padať, prosím, ale ja tu trošku... do riti... to bude nervov.
Toto tu malo byť normálne. Svieti mi slnko do toho. Môže to byť? Ľudia. Neviem, ak vy, ale ako 3 tu... Dobre. Z tohto tu ubereme. A z tohto tu pridáme. No. Takéto ako vstup by mohol byť. Bude tu tráva. Bože, tráva, kámo, jaká tráva. Hej, nič si nemyslíte, ľudia. Nič, hej, prosím, nič. Žiadna tráva tu nebude. Ale nie. Ja by som toto tu spravil tak trošku tiež takým formou, takouto nejakou. Ale idem si vypraviť koblík. Tu nebudem, tu sa vypeká jedlo. Ale tu môžeme ísť vypiecť kobel. Takže... Let's go. Tu máme vypiecť ten cobblestone a ja si trošku... Tam som si mal hodiť tú čestku, ne? Ja si ešte zoberiem toto, ďalší koblík. Toto mi bude treba. Možno toto, kto vie, čo. Zase tu budem určite vrácať, takže hop. Takže prídem. No. A ja by som to nejako... Dako, počkej, toto ne? Dako takto na random podával. Na random podával nejako 2, 6, 8, 6 iba vychádza. What the signal? Takto, nejaký ten dizajn. Ne, tu je. A k tomu by som pridal takto ešte nejaké tie 3 stony. Tak 3 stony som tam dal, 4 stone bricky, aby to nejako tak trochu vychádzalo, viete. Hop, hop. Zbehnem dole. Tak. No a máme tu 4 stony a možno tam dám aj nejaký ten štierk. Kámo, ako vychádza to dobre. Máme tam 3 štierky. 1, 2, 3, 4. 4 stony a 4 stone bricky. 3. Počkaj, čo mi tam nevychádza? 1, 2, 3, 4. Stone bricky 4, štierk 3. 4, štierk 3, stony toto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, výborne. To by sme mali. Tu si dám tak trošku materiály, čo budem používať. A ja sa zatiaľ najem, aby som nepokapol od hladu. No a tuto bude to samotné pódium. Hej, toto bude to samotné pódium, kde proste prídeš a tu budeš engine drumka, hej. Ja by som si to mohol zatiaľ rozvrhnúť. Tak, proste môžete vidieť, proste je to tu, hej. Ale tuto sú proste nevyplnené, čo neviem, čo tam miesto toho dám. Máme tu niečo také zaujímavé, máme tu napríklad toto tu. Hej, dáme to nejak takto na zadku, proste nebude podľa mňa takú nejak... Keď to bolo takto, bude to škaredé? Ja si myslím, že ne. Takže, ale nie. Tu dáme čestky napríklad do bokov. Tu máme proste krafťák pekne. Napríklad spravíme si tu čestku jednu. Čestka proste bude tu.
Hej, proste spravíme tu čudlík. Neviem, na čo tu bude čudlík, ale bude tu čudlík. Nemôžem tu čudlík. Nie, nemôžem ani tu dať čudlík. Čudlík proste môžeme na české byť čudlík. Proste. Ja by som... hej, ma niečo napadlo. Ale ideme zničiť celý ten spodok. Lebo to chceme takto nejako. Trošku silná lopatka, hej. A hop, toto poničíme. Poberieme si zase matroš, jak vždy. A matroš tu povyhazujeme. Aha, ideme sa pozrieť hore. No. Čím by som to chybička sa vlovdila. Čím by som to zakryl? Nie tými brezovými plienkami, áno, plienkami. Ktoré, tak kde v české bude mať... Presne, toto. Ale ja potrebujem si tu niečo spraviť, takže také... Viete čo, proste neviem. Tak. Takto nejako... Kámo, strašne ma to stuje. Aj raz to tá hora možno pôjde, ale to nebudem teraz takto predbiehať. Sneak peek. Toto tu nemá byť. A že takto. No a navrch by som... Ja viem. Čo tam dáme? Možno tam dáme to drevo a ozvláštneme to niečím iným. Presne. Toto potrebujem. Haló. Toto potrebujem a ideme na listy. No, som späť. Naťažil som skoro 400 listia a môžeme asi tak ísť na ozdobovanie tohto tu. Ale ako to spravíme? Ja furt neviem, ako by som to spravil reálne. Čo bude treba? Muchotravky, alebo niečo iné. Alebo to... Zasypeme to len hlínou, nie? Ono tá hlina si ako tak trochu rýchlo, hej, vyjde. Povedal sa, či tu Loli Robloros nemá... má tú hlínu. Ďakujem za hlínu. Na tvoj darček. Ako na náš spoločný, hej, ale... Tak. A je to tu nejako ako kežiky spravil, niečo také. Mám tu aj to drevo, presne, také mini pidi, nejaké kére by som tu spravil. Také zarastené, že by to bolo legit. Viete, nepočkaj, tu dám do toho. Tu som nechal lampášik. Tak, tu by bol taký, viete, tak lampášik položený. A Imagine možno to aj pekné, ja si myslím. Ale nie až tak blízko by som to dával, popravde. A teraz vstúpime dovnútra a vnútro trošku asi by som tiež rozdobil nejako. A ideme trošku asi tu prekopať. No. Dobre, toto by sme mali a ja sa idem pozrieť po nejaký matroš. Som späť, máme nejaký ten materiál. A ja by som to ako išiel trošku tak...
Tak trošku to som tu nadizajnoval, prekrát v živote niečo dizajnom. Ale ešte by som tu trošku toho listia pridal, takže... Nie až tak moc, ale... Ja si myslím, že trošku toho listia by sa tu zišlo. Napríklad túto trošku dáme nejaký ten onen. Alebo ešte túto môžeme dať teoreticky. Nebude to veľa svetla. Neviem, ale ako... Ja si myslím, že proste... Je to pecka a... Toto také mini kratšie video, ale tu sa chcem poďakovať Loli Robloxovi za všetko nové, čo proste s tým má a čo mi pomáha. Toto ešte nie je do frasa dorobe. A proste tak kerik, nebo spravím z toho ker. Napríklad túto zničím. A nie, toto strop proste takto. A tak, proste tu dám ďalšie drevo. A toto, kým sa tuto rozrastie, no tak to ešte niečo potrvá, hej, ale chcem sa poďakovať Loli Roblox za tú všetku namáhu, čo mi s tým pomáha, s editovaním videa a tomu sa tiež budeme venovať. No a toto také menej kratšie video, ale ďakujem pekne a tu máš darček odo mňa, takže čauko.